Chlapci, dobre? Tak sme hovorili všetci za jedného. Rugby! Spartak! Rugby! Spartak! Rugby! Spartak! On sa nemohol ani predstaviť. Hej, ukáž sa, peklo. Ten nás celý zajebaný. Kalani, ale ozaj hrajte tak, aby som nemusel na vás kričať, aby som nemal nervy. Takže nám nepôjde. Skočí jak 5 0 radšej. To na kraj. Chce sa mi šťať. Janko, dozadu! Nie to. Deo nedokopne nič. Chlapci nedokopnú, tak to bude plúvanec. Ja tu mám zápas. Čo robí? Poďme, nabehnite mu jeden! Sám, Milo, sám, prejdeš! Poď mu! Do stredu sebe! Na nohy! Poď! Hej, poďte hneď! Lajňa! Výkon! Pomaly sa stáhni! Lajňa, výkon! Miloš, to je ono, netreba sa báť, bola tam dziera. Ondro išiel pre loptu. Tak není tu, no. Čo? Ja som nevedel, to je posledný. Neboj sa. Ideme kopať. Pišta. Línia. Miloš. Pozrite sú. Miloš. Však toho musíš prebehnúť. Ostaň. Na piču. Ešte raz, ne? Mal by opakovať. Ale však nech ho kopne, oni sú všetci na desine, to musí Erik stihnúť prebehnúť. Nie? Neukopol 10. Neukopol. Hej, hráme! Línia, Trnava, línia! Majú oni trestný, poďte. 10. Hej, 10 metrov, hej! Ondro! Však po strany tu není kurva, toto už má séru do piči. V línii! Miloš troška buď vzadu! Ostatní v línii, Miloš trocha vzadu! Všetci v línii! A máte všetci hráča! Máš hráča proti sebe, Jano? Ale však bude vykopávať, prečo... Miloš Vác mal ísť. Nie. Tak mohol hrať aj rukami. Nebude hrať rukami, nevidíš to? Ale mohol hrať. Ešte rok, ešte. Hore, rovno. Daj dole! Daj dole! Janko, poď! Janko, poď! Poď! Piči, predhoz. Dobre, Jano. Treba to vykopnúť hore, to je dobre. Ale jak to chytal, no. Ale dobre. Erik, 5 metrov. Maťko, 5 metrov. Ondrej, prečo nenahráš? Poď! To je ono! Poď! Rýchlo hráme, chceme dať čo najviac. Poďme rýchlo, chalani, chceme čo najviac. Dobre, Erik.
Vypýtaj si ju sem, nech si ju kopne za nich. Víš, čak oni sú všetci na desine, to ich stíhaš ešte predbehnúť, čak ty budeš tu stať preboha, to je 5 metrov. Keď budeš sám, kopni si ju po zemi na háčko a utekaj. Po nej. No, teraz chodzaš na čáru. Chodzaš na čáru, Erik. Alebo sa rozbehne s ním. Pod. Pusti ho. Ondrej, radšej to... Poďme, chalani, 10 metrov! Môžeš Áno. behať rukami! Poďte hore! Tak od... No. Tak ale im povedz. Ale im poraď! Netreba im poradiť! Žrá! Žrá! Poďme! Kopni hore! Dobre pišta. Dobre pišta. Kľud. Pišta. Lín. Keď rozhodca ukáže na nás, to znamená, že máme. Vždycky. 5 metrov! 5 metrov! Víš, že teraz oni sa na tom jebali úplne, nedajú úplne postranovať. Nemajú piča a chlapcom treba poradiť. Ale počkej, bol rozbehnutý. Na čo budem zastavovať? Aspoň raz si buchnem. Čo sa deje? Za ty jeba. Oni si sa tu zliekajú. Píče, ven lopta musí ísť. No, mlinu musí ísť tá lopta ven. Ona tam nesmie ostať. Vlastne sa odštrkujeme. Luky, dám si video veci. Toto je vec naša hneď. Nahrávka! Máčo, to musí byť nahrávka! Poď! Vodu? Daj, Zeberinka. Je! Poď! Polčas! Jak som to mal vypočínať? Presne vypočínať. Aj, polčas! Nahrál. Hovorím, nejde mi o to, koľko bodov dáme, ide mi o to, aby sme nedostali a chcem vidieť pekné raky. Chcem vidieť, že proste si to rozhadzujete pekné. Teraz sa to na nich môžete naučiť pozične. No. Hlavne, oni majú loptu, tak pozične si ich musíte mať. Troška im poradz, oni nevedia vôbec. Akože, vieš im pohovor. Keď je ono, sa to naučte aj sami, aj keď tam tie rozhodca není, proste je mlín, musíš byť